Milí diváci, vítam vás pri sledovaní Salesianského magazínu, ktorý vám prinášame priamo z diania Festivalu Lumen. Dnes vám ponúkneme zábery z prvého stretnutia nového provinciála Salesianu s mladými a neobídeme ani reportáže a novinky zo salesianskej rodiny. Vítajte pri sledovaní. V reportážach vás zavedieme do Šaštína a Banskej Bystrice. Kontemplácia v činnosti. O tom dnes v časti Spiritualita povie viac Salesián František Kubovič. 1. júnový víkend sa v Trnave už po 22. krát koná Festival Lumen. Tento rok sme aj svedkami prvého stretnutia nového provinciála Dona Jozefa Ižolda s mladými. Tento festival vznikol ako taká túžba skutočne približiť kresťanstvo aj mladým v meste, mladým v okolí. Má také svoje zameranie na to, aby oslovilo kresťanov, dalo im zážitok takej väčšej radosti a na druhej strane, aby vydalo také svedectvo aj pre neveriacich, že kresťania dokážu počúvať hudbu, dobrú kvalitnú hudbu a vedia sa tešiť a radovať zo života. Za tých 22 rokov sa ten festival posunul z takej tej prehliadky kresťanských zborov cez festival kresťanskej hudby alebo cez kresťanské kapely a teraz sa tak posledné roky držíme takého konceptu, že City Music Festival. To znamená, že oveľa viac sa tak ako keby zlaďujeme s tým mestom a s tými možnosťami, čo mesto Trnava alebo centrum mesta ponúka a snažíme sa ten festival tak rozťahovať aj do šírky, aby celé mesto ním žilo. Samozrejme to neznamená, že sa vzdialujeme od tej myšlienky kresťanskej hudby alebo myšlienky kresťanského festivalu. I tak s úsmevom si hovoríme v hlavnom týme, že Festival Lumen alebo organizačný tým Festivalu Lumen, že to je taký trenažer do života v podstate, že asi to v niečom tak odráža alebo ako keby nasleduje za Domboskovými dielňami, ktoré on vytváral a dával mladým ľuďom priestor na získanie konkrétnych praktických zručností. Tak toto je jedna stránka toho festivalu, že nie len je to dopad na mladých ľudí, ktorí sú účastníci, ale to vo veľkej miere aj dopad alebo príležitosť pre mladých ľudí, ktorí sú pozvaní do organizácie toho festivalu. Súčasťou festivalu Lumen bolo tento rok aj celoslovenské stretnutie salesianskej mládeže s názvom Fiesta. Osobitné stretnutie salesianskej mládeže na festivale Lumen sa tento rok uskutočnilo poprvýkrát. Súčasťou programu bol krátky dokument o novom provinciálovi a štyri strediská sa predstavili kultúrnym programom, scénkami, pantomimou a tancom. Na pódiu potom moderátori privítali provinciála, ktorý sa zoznámil s mladými. Stretnutie sa skončilo interaktívnou hrou. Tak ja som bol pozitívne prekvapený, že koľky prišli, že sála sa vlastne naplnila, no a dýchalo toto takou radosnou atmosférou. Medzi tým sa prezentovali jednotlivé strediska, takže navzájom sa môžu aj poznať. Teraz to bolo vlastne prvýkrát historicky, že sa stretla salesianská mládež, tak trošku osobitne. Tak toto ma potešilo a potom aj program, myslím, že bol dobre pripravený, aj humorne. A potom tam bolo, zaznelo teda aj čosi vážnejšie a zapojili sa aj mladí. Ja osobne teda nerad vystupujem niekde na pódiu, takže trošku som sa tak obával, ale celkovo myslím, že dobre. Na tretej časti programu sa podielali účastníci Fiesty, ktorí pomocou kúskov puzzle sami tvorili myšlienku stretnutia. A také posolstvo, možno ktoré sme im chceli my odovzdať, a bol vlastne v sile tej myšlienky, ktorá znela, bez teba tu nejde. Každý z nás je dôležitý prvok tej salesianskej rodiny. Všetci z tých mladých zohrávajú významnú a veľkú rolu na tom, aby to dielo Dona Boska sa rozširovalo. A možno aj to bolo takou pointou toho stretnutia, aby pocítili tú silu, tú rodinnosť, to spoločenstvo, ktoré sa môžeme deliť, to bohatstvo toho spoločenstva. 2. júna sa v Banskej Bystrici odohralo odovzdávanie úradu provinciála. Salesianská rodina sa týmto rozlúčila s Donom Karolom Maníkom, ktorý túto službu vykonával posledných 6 rokov. Pre nás, pre našu provinciu je to historický okamžik, keď vlastne v histórii slovenskej provincii 8. provinciál preberie úrad.
Don Jozef Ižolt prevzal začiatkom júna počas slávnostnej svätej omše v Banskej Bystrici úrad provinciála slovenských saleziánov. Samotný úkon pozostával z vyznania viery pred spoločenstvom cirkvi a z podpisu menovacieho dekrétu v prítomnosti zástupcu hlavného predstaveného dona Tadeuša Rozmusa. Spolu s novým provinciálom bol uvedený do úradu aj provinciálny vikár don Jan Martiška. Tak ja prajem novému provinciálovi zo srdca, aby nesatil radosť a aby uveril tomu, že to je jeho miesto, že Pán Boh si ho zavolal na túto službu, to je jeho miesto, tam on ho chcel, aby sa mu nechal viesť z dispozície a ostatné sa Pán Boh postará. Tak prajem mu hlavne, aby nestratil pokoj, to je to také dôležité, aby dal to, čo naozaj skutočne v sebe má to najlepšie a jednoducho, aby nestratil aj tú radosť, takú živosť a stále verilo, že Pán Boh je aj tak nad tým. Ja by som novému otcovi provinciálovi prial, aby bol pre všetkých bratov dobrým otcom, láskavým bratom a vynikajúcim priateľom. A tak to bude potom správne. V závere nový provinciál don Jozef Ižolt poďakoval svojmu predchodcovi za uplynulú službu. Tak Gabo, naozaj stal som po tvojom boku, tak viem, čo to obnášalo, že do tejto služby si sa daroval naozaj celý. A saleziánska rodina je široká a tvoje srdce bolo veľké a Pán Boh rozširoval, dal ti naozaj to otcovské srdce, plné aj milosrdenstva, ale aj odvahy. Na slávnosti bolo prítomných asi 130 saleziánov, 30 sestier saleziánok a aj zástupcovia saleziánov spolupracovníkov, Združenia exalievov, mladých a zamestnancov provincie. Nechýbala ani mama nového provinciála a jeho súrodenci. V Šaštine sa stretli mnohí saleziáni a dokonca aj regionálny radca pre Severnú Európu. Príležitosťou bola oslava 80. rokov a 50. výročia kňazstva dona Mošaťa, saleziána a hudobného skladateľa. Šaštín sa stal cieľom mnohých pútnikov. Mnohí sem prichádzajú zďaleka. 80-ročný oslavenec don Bohuslav Mošať, hoci pôsobí v Cerovej na Záhori, patrí do šaštínskej komunity. Takže ja som sem prišiel ako chovanec. Predtým som nepoznal Šaštín, a potom vlastne som to dielo Don Boska poznal a chcel som aj to dielo Don Boska vo svojom živote praktizovať. Hosťom na oslavách bol regionálny radca saleziánov pre Severnú Európu don Tadeuš Rozmus, ktorý má v úcte starších spolubratov. Myslím, že od starších spolubratov sa môžeme učiť tradícii, pretože títo bratia odovzdávajú tradíciu, ktorá je bližšia k Donovi Boskovi. Musíme sa tomu učiť a musíme hľadieť z tohto uhla pohľadu aj na bohatstvo tradície našej kongregácie. A toto vravím saleziánom. My saleziáni musíme byť stále mladí. A to nezávisí od veku, ktorý máme. Slávnostným kazateľom bol nový provinciál don Jozef Ižolt, ktorý sa v homílii zamýšľal nad významom Božej a ľudskej slávy. A dneska, keď sa pozeráme na život nášho spolubrata don Bohuša, tak môžeme povedať, že život reholníka, život kňaza je celý zasvetený oslave Boha. Oslava skončila nielen spoločným obedom, ale aj spevom a hudbou, ktorú má don Mošať veľmi rád. Jeho posolstvo pre mladších spolubratov je jasné. Ak by sme neboli radostní, tak tá radosť by bola akosi ďaleko. Potom by sa nemohla roznášať medzi mladých, lebo mladí sú akosi nositelia radosti, alebo čakajú tú radosť. Pokračujeme krátkými správami. Úspešný formačný projekt pre ministrantov Letný tábor Tymian sa uskutoční od 13. do 19. júla v rekreačnom zariadení Poniklec v dedinke Hronec pri Brezne. Jeho cieľom je pomoc pri formácii ministrantov. Okrem duchovného programu na tému V Kristovej službe čakajú na účastníkov aj súťaže, šport a iné dobrodružné hry. Ďalšie informácie sú na stránke www.ministranti.sk. Pre všetkých, ktorých zaujíma oblasť výtvarného umenia a chcú zažiť tvorivú atmosféru v kolektíve mladých ľudí a vyskúšať si výtvarné techniky, je tu ponuka zúčastniť sa výtvarníckeho tábora s názvom Saleziánsky plenér. Tábor je určený pre deti a mladých od 13 rokov a uskutoční sa 10. až 17. augusta na chate v Banskej Belej. Prihlášku na tábor treba poslať najneskôr do 1. júla 2014. Ďalšie informácie môžu záujemcovia získať na www.dom.sk. Na záver našej relácie vám ponúkneme rubriku Spiritualita, v ktorej privítame saleziána Františka Kuboviča. Hovoriť bude o kontemplácii v činnosti. V duchovnom živote častokrát narážame na taký problém, že čo je dôležitejšie, či sa viacej modliť, alebo či viacej pracovať. A mnoho aj kresťanov má s týmto taký stály problém.
Vidíme to vlastne v Evanjeliu, keď Ježiš prichádza k Márii a Marte, tak vidíme tam tiež dva tieto postoje. Postoj služby a postoj blízkosti pri Ježišovi. A každý z nás určite sa nad tým viackrát zamýšľal a čo je správne. Don Bosco tiež veľmi ako aktívny kňaz, veľa pracoval pre mladých, bol veľmi aktívny a napriek tomu je človekom modlitby. A pýtame sa, ako sa mu to tak podarilo sklbiť. Je na to taký ten termín kontemplácia v činnosti. Musíme si uvedomiť, že najdôležitejšie pre každého kresťana je život s Bohom. K tomu smeruje všetko, aby sme žili v Božej prítomnosti. Prežívať všetko s Bohom. Jak svätý Pavol píše, či jeme, či spíme, všetko, čo robíme, máme robiť s Bohom. A to znamená, všetko ostatné sú prostriedky k tomu, aby nás privádzali k Pánu Bohu. A teda aj modlitba sa má stať prostriedkom toho, že chceme sa stretnúť s Pánom Bohom. Práca sa má stať tiež prostriedkom toho, že sa chceme stretnúť s Pánom Bohom. A tak keď hovoríme o Don Bosco a o kontemplácii v činnosti, tak ťažko rozdielovať, kedy sa Don Bosco modlil a kedy Don Bosco pracoval. Môžeme povedať, že Don Bosco stále pracoval, ale môžeme zároveň povedať, že Don Bosco sa stále modlil. Takí iní veľkí svetci, napríklad Don Cafasso, častokrát sa mu stávalo, že bol veľmi taký unavený od práce a tak, odišiel a modlil sa. Kdežto Don Bosco aj večer, keď obšíval šaty s mamou Margitou, tá práca bola modlitba. A toto je také veľké dedičstvo, ktoré nám zanechal Don Bosco, táto kontemplácia v činnosti. Že všetko, čo robím, robím na väčšiu česť a slávu Božiu. Mať taký ten správny úmysel toho nášho konania. Aj keď robím možno tú najposlednejšiu prácu, zametám alebo umývam riad, tak sa to dá vždy s takým dvojitým postojom. Robiť to s Bohom a robiť to bez Boha. Robiť to ako nejakú nutnú povinnosť, ale robiť to ako niečo, čo oslavuje Pána Boha. A Don Bosco toto vedel tak úžasne sklbiť. Možno niektorí hovoria, že Saleziáni sa málo modlia, nie ako iné rehole, že Saleziána počas dňa nevidíte si 3 hodiny sadnúť a teraz, že by sa modlil. Ale práve v tej práci Salezián má nájsť Pána Boha. A teda aj Saleziáni, keď sa hrajú s mladými, keď hrajú futbal, tak v tých mladých vidia Boha. Ten futbal im má pripomenúť to, že aha, robím to pre Boha. A k tomu je dôležité zbudzovať si taký ten dobrý úmysel pred každou prácou. Toto Don Bosco tak častokrát robieval, že idem niečo robiť, tak chcem to robiť na Božiu slávu. A toto sa treba učiť. A o to si treba tak aj prosiť. A to je tá milosť jednoty, že náš život splynie s Bohom. Našich 13 minút uplynulo a je tu záver poslednej relácie v tomto školskom roku. Prajme vám príjemné prázdniny a veľa oddychu. Dovidenia.